Dobré ránko, priatelia, vítajte naspäť u nás. No, u nás úplne nie, v nemocničnej izbe. Ale vítame sa s vami zase my dve. Stelinka, ktorá si prosí momentálne kojeničko. Nerušiť, prosím nerušiť. A chceli sme vám hneď takto na úvod povedať. Máme tu momentálne samoobslužný pult. To znamená, že som totálne akože rozbalená a Steli sa si čapuje, čo potrebuje momentálne. No. Ja som si ešte nestihla ani urobiť základnú hygienu a už sme tu mali aj raňajky dnes a medzičasom, jak sme raňajkovali, tak sme tu mali už aj takú tú malú vizitu, keď dojde sestrička s pani doktorkou a pozerajú nás a teda sme im povedali, že sme úplne fit a oni nám povedali, že bude dnes veľká vizita, kde sa teda dohodneme, že čo a ako, pretože to už by mali byť aj výsledky z tej včerajšej stolice. Čiže ja sa modlím, aby sme mohli ísť domov. Lebo predstava, že tu budeme úplne zbytočne teraz akože čakať na výsledky ešte nejakej stolice alebo čoho ďalšej, tak to je na hlavu. Pretože fakt sme fit. Teraz je to momentálne presne 48 hodín. Čo Stelinka... Čakajte, musím si vás inak chytiť. Teraz je to presne 48 hodín, odkedy Stelinka nezvracala. Teraz sme to akurát riešili s pani doktorkou, že má na to, v akom bola stave, má aj dobrý príjem, aj dobrý výdaj. Nemala žiadne teploty, ani horúčky, ani nemá. Nemá ani hnačku. Je plná energie, tak tak nevidím dôvod, aby sme tu zostávali. Budeme doma naďalej dodržiavať dietu. Áno, teší. Počkaj, tam nemôžem teraz natáčať, lebo tam je teta. No. Takže nevidím fakt dôvod, aby sme tu kysli. A senzačná správa je aj tá, že momentálne nám idú dať dole Kamilu. Ty sa netešíš? Ty sa netešíš? Mami, ja chcem v prvom rade dole tie položky. Aj ten župan mi daj dole. Preboha. Preboha. Dobrý deň, drahí kamaráti. Vítajte naspäť u nás. Ja vás dnes zdravím s dobrou náladou, lebo som sa dobre vyspal a cítim sa už fit. Ale toto neviem, čo mám s hlasom teraz. Hrdlo ma neboli, ani nekýcham, nekašľam, takže to vôbec nechápem, čo sa mi stalo s hlasivkami. Zaujímavé. Ha, ako keby som, keď som chodil v minulosti na hokej alebo na futbal a kričal som, fandil som, tak toto som mal na druhý deň, ale teraz som nikde nebol, ani som sa s nikým nehádal, nekričal, takže vôbec neviem, čo to mám s hlasom. Je teraz 11 hodín. Pred chvíľou som volal s ňufkom, cítia sa super. A dobrá správa, asi to viete, asi vám to natáčala, že ak dojdu dobré výsledky z Kakanice, tak zajtra idú domov, takže to je super. No a ja som dal teraz prať paplon ešte, čo sme mali špinavý, ale musel som ho dať prať druhýkrát, lebo mi to nevyžmýkala práčka ešte včera v noci a už som bol unavený, už som išiel spať, takže som to dal dneska ráno ešte a musím tam nájsť potom program na čisto len odstredenie, keď to zase nevyžmýka. Idem teraz postrihať video a keď to bude mať, tak tu teda povysávam, umiem dlážku hore dole a potom sa môžeme ísť niekam naobedovať túto do mesta kúsok. Lebo nejakú rýžu a s nejakým meskom by som si dal. Nedobre, prečo sme to takto nedobre? To bude krásny tulipánik, jej. A už si to otvorila. Už si si otvorila ovečie, tam bude veľa, veľa ovečie. Jaj, tu si to už aj vypadlo. No, a po pečiatkách teraz knižkujeme. Musíme nejako zabiť čas doslova. Pretože tu v tejto izbe sa ani nič iné nedá veľmi robiť. Že, Steli? Ukáž. Čo tam môžeme potiahnuť? Tuto, pozri. Takto.
z nej princeznička. Princeznička krásna. Čo máme na ďalšej stránke? Tam si môžeš zametať. Takto, takto. Pozri, láska. Ešte tam máme nejakú prednú stránku. Tuto, aha. Ťuk, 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 ťuk. Z popolušky princezna. Páči sa. Momentálne tu takto fungujeme, že Stelinka si chodí po veci a dáva ich do kočíka. A potom ich budeme voziť a vrácať zase naspäť, pravda. No, tak čo ti dám teraz, Lipanka? Čo? Už není. Toto si môžeš zobrať. Páči? Dávam si momentálne niečo na nervy, lebo ja som od minulej soboty som vlastne nespala poriadne. Každú noc rozbita. Sobota, nedeľa, pondelok, utorok, streda. 5 noci som úplne akože rozbitá. Chcem ísť domov. Aj kvôli akože nejakým hygienickým veciam a tak. Nieže by som sa nejako akože tu sťažovala na toto vôbec. Som úplne vďačná aj za všetko, že ju postavili na nohy. Aj tu v izbe je všetok taký ten bežný komfort, ktorý človek potrebuje. Ale predsa len, keď ste doma, tak ste taký uvoľnenejší a však nemusím vám to asi vysvetľovať, každý to dobre pozná. Hlavne je to, že Stella je nevybehaná a nemá tú svoju tradičnú prechádzku, alebo aspoň, že sme na záhradke, tak potom je takáto diva trošku. Dneska začala byť malinko diva, no. Ja to nikdy nemôžem natočiť, lebo vždy, keď má ten stav, tak musím sa aj venovať, nemám kedy to natáčať. A musím ju zachytať, lebo začala mať stavy, že sa hádže dozadu, hej? Demonštračne. A je ťažké ju proste ubrzdiť, aby si nikdy netresla hlavu, alebo čo. No, tak sa tu teraz my máme. Ešte viete, čo vám poviem? Tatinom, ktorí sa starajú, všetká česť, akože tatinovia sú nenahraditeľní, sú dôležití, aj všetko. Ja to uznávam. Aj Marek, že nám doniesol veci, aj všetko, hej, ale o môj Bože, akože oni by tu nevydržali ani pol dňa, natož niekoľko dní a niekoľko noci. To je, nehrozí to, zrejme aj preto všetky ženy, ktoré tu sú v týchto miestnostiach, teda všetci ľudia, všetok doprovod, ktorý tu je v týchto miestnostiach, sú ženy, tak som to chcela povedať. Nehovorím, môže sa stať, že tu bude aj nejaký pán, neviem, či je to možné, ale nejaký tatino, alebo dedo, alebo čo. Je to možné určite, ale myslím, že málo kedy sa také stane. No. Naozaj až človek, ktorý sa ocitne tuto, na tomto oddelení a vidí tie ženy, ktoré tu sú s tými deťmi, rovnako aj ja, keď som tu bola prvý deň so Stelou, že musíte urobiť prvé, posledné, aby ste to dieťa udržali na tej infuske, aby ste udržali mu na ručičke tú Kamilu, aby si to nestrhávalo. No proste zabaviť ho nejako tých nekonečných mnoho hodín, čo je pripojených na tej infuske. Medzi to vy nemáte čas ísť, ani čúrať, ani sa najesť, ani sa napiť, no proste celé zle. Do toho, keď deti plačú, rozčulujú sa dňom i nocou, utišovať ich. Je to strašná akože robota. Vôbec nemáte svoj nejaký komfort alebo niečo. A ešte sa o to dieťa najvyššie aj bojíte, strachujete.
A potom ráno vstávate o 6, lebo však úplne celú noc ste nespali, ráno vstávate o 6, lebo však tu už sú budičky a tak. Takže vás to zobudí, keďže je tu tá sklenená stena. A chlap vám o 10 zdvihne telefon, hej, že sa práve zobudil a povie: Ježiš, pardon, že som tak dlho spal, ale keď ja som taký unavený. Akože potom sa urazí na to, že ja ho vysmejem. Nie, že vysmejem, ale že poviem, že unavený, ako vážne, ako vážne, ako spíš koľko? 12 hodín bez prerušenia na obrovskej 180-ke sám v izbe, v ktorej máš súkromie, zhasnuté svetlo. Ako vážne, vážne. No, tak len toľko k tomu. Ale však to je stále o tom istom, hej. Klasická vec, chlapi versus ženy, no. Ženy toho musia proste nejak, tak nejak viac zniesť. Ale niekedy by bolo fajn, aspoň keď už tá žena je v takejto situácii, hej. Teraz nehovorím len čisto o sebe, ja to hovorím vo všeobecnosti. Lebo vidím tu tie ženy, ako tu fungujú a je to proste strašne náročné. Tak aspoň, keď je tá žena v takejto situácii, tak by ten chlap mal si dať zámok na ústa. A žiadne, že ach, taký som unavený, alebo tak mi bolo zle. Lebo čo? Nevieš vôbec o tom, čo to je byť unavený a že aby ti bolo zle. Hej? Nevieš o tom nič. Až keď budeš 6-krát vygrcaný, hej, z vlastnej podoby, bez spánku 5-dňového, so strachom o dieťa, s ktorým musíš ležať na jednej 80-ke, nie 180-ke, na jednej 80-ke posteli a celú noc ti svieti do očí svetlo a musíš tu merať, vážiť všetko, čo skonzumuje aj vyprodukuje, na nič nezabudnúť, starať sa o to dieťa, medzi tými zajti niekedy na vecko, nemôžeš vytasiť pety von ani z tejto chodby sprostej, tak potom môžeš niečo hovoriť. OK? Jejta, pozerám susede do záhrady, že teda nie, že by som sa tam pozeral, ale mi tam padol zrak, že si tam suší prádlo na vešiaku vonku a vietor jej to zhodil. Takže má to po zemi teraz. Ale včera som si pozeral telefón a malo dnes pršať a zatiaľ neprší. Takže mohol som si tú trávu nechať na dnes v kľude a nepresekol by som si žiadny kábel. Oklamali ma zase raz s tým počasím. Každopádne, máme veci popraté, všetko som opral, čo bolo treba, suší sa. A idem teraz povysávať, konečne. A umyjem tú dlážku a potom pojedeme na obedík. Dobre? Súhlasíte? Som rád. To som opäť ja, hlásim sa vám z tohto priestoru. Dovysávané, doumývaná dlážka. A už začínam cítiť veľký hlad, takže sa idem asi naobedovať. Neviem, či si mám ísť dať teda varené, alebo mám začať nejak opatrne a len si kúpiť nejaké suchotinky. Fakt neviem, čo spraviť. Všetko porobené, takže teším sa. Zajtra môžu prísť moje baby do čistého, voňavého domu. Ináč, ako vidíte, tak som sa teda včera obriadil. Asi je to lepšie ako tie šedivé strikovo držgrošové vlasy, čo mi tu trčia. Teda aspoň ja osobne sa cítim lepšie. Niekomu sa môže zdať, že teraz vyzerám ako vajco, ale ja sa takto cítim lepšie a to je podstatné. Práve som dofrčal do Teska v Dunajskej. Idem sa teda niečoho najesť. A práve mi písala ňufo, že ak sa nič neudeje, že zajtra ráno idú domov. Takže dúfam, že sa nič neudeje a teším sa z toho veľmi. Všetko bolo v poriadku, ako mi písala, čiže zbytočne nás ten lekár poslal na infekčné, lebo ani nebolo treba. Lebo však ona ani hnačku nemala vlastne. Objednal som si kuracie soté.
a polovicu mám ešte na tanieri. Normálne mám tak stiahnutý žalúdok, že to nedokážem zjesť. Dal som si asi 4 sústa a cítim sa úplne plný. Takže to vyzerá tak, že to tu budem musieť nechať. Nuž, aspoň schudnem. Už teraz som schudol 3 kg. Som sa vážil doma. Takže je to v pohode. Rozumieš ma. Takúto mám kaderničku novú. Strašne citlivú a profesionálnu. Ďakujem veľmi pekne. Toto je nový módny trend na rok 2019. V rámci účesov. Ťa poviem, Steli. Dobre? Môže byť? Ty, ale teraz, jaký pohľad zadelila? Taký profesionálny, stylistický, kadernícky. Skúmavý, pozrela ti na tie vlasy, že z toho by sme niečo mohli vyčarovať. Dneska nám priniesli večeru doskoro. Toto je Stelinkine. Akože on z toho zje asi takýto kúsok. Má ešte jablkový kompotík. A toto je zase moje, ja tu mám ešte od rana tie chleby, s tým neviem čo mám robiť, mám ďalšie chleby s nejakým sírom. Toto je neviem čo, toto je nejaký guláš alebo čo. Takže k tomu mám asi tiež tie chleby, neviem. Ale vyzerá to dobre, takže ideme zobudiť a ideme sa napapať. Dnes celkom skoro, ešte nie je ani 5 hodín. Dieta nám vôbec nešmakuje. Vyzerá to akože dobre, ale je to úplne bez chuti, tak ja sa aj v podstate ani nečudujem. Tak som poprosila teraz, či môžu doniesť aspoň takú mrkvovo, teraz neviem, čo to tam bolo. Bolo aké vločky, vločkovú, alebo takú nejakú polievku, aj včera večer už spápala celkom dosť. Bola teplá, celkom taká fajná. Tak možno aspoň z toho si dá. Ty už chceš ísť domov, pravda. Aj maminka, veľmi, veľmi. Dneska mám taký voľnejší chlapský program. Keď som sa vrátil z obedu, tak som si tu sadol a pustil som si Xbox a trošku som si zahral. Stiahol som si hru Mafia 3. Už je to stará hra, ale ja som to ešte nehral. Lebo keď som si to chcel kupovať dávno, keď to vyšlo, tak recenzie na to neboli bohujaké dobré, ale teraz bola vo veľmi dobrej zľave, nejakých 7 euro, tak som si povedal, že to si kúpim a celkom ma to baví. Začiatok je veľmi dobrý, ten príbeh. Tak ešte dneska mám trošku času. Teraz večer, tak si to ešte zahrám. Baby sú vonku, teraz venčia sa. Dám im napapať a ja sa idem tuto pozrieť do dediny, kým je svetlo, lebo už ustal vietor. Tak zoberiem drona a ak sa mi niečo podarí natočiť, tak niečo natočíme. Nech máme nejaké pekné zábery. Kokos, mám tu zapnuté rovno svetlo nad hlavou. A aj tak je ten obraz takýto tmavý, toto je hrozný objektív. Priatelia, je 11 hodín večer, idem si ja lahnúť, idem spať. Dnešný vlog sám doma je na konci. Dúfam, že zajtra moje ženy prídu domov, už sa na ne veľmi teším, dúfam, že ich pustia. A ja vám ďakujem, že ste dnes strávili s nami takýto čas. Ja v podstate tu, Ňufo, s malinkou v nemocnici. Takže dúfame, že to bude teraz už lepšie, že budeme všetci zdraví a čakajú nás nejaké pekné zážitky. Takže vidíme sa zajtra, majte sa fajn a opatrujte si hlasivky, lebo tak toto není dobré. Dovidenia, do počutia.